Čaute, motrajdiaci, pozdravujem vás. Ja som sa práve teraz vrátil zo Španielska do takéhoto krásneho slnečného počasia, ktoré máme aj u nás. No a ako som vám sľúbil, posielali ste mi vaše otázky ohľadom nového BMW R1300 GS. Ja som si ich postupne všetky spisoval, tak som ich následne aj položil všetkým tým konštruktérom, dizajnérom, odborníkom, ktorí tam vlastne boli a ktorí boli zodpovední vlastne za vývoj nového GS-a. Oni ma vždy nasmerovali za tým správnym človekom. Inak treba povedať, že tí ľudia z BMW dokonca jazdili s nami na motorkách každý deň, v každej skupinke bol vždy jeden a odjazdili si to všetko poctivo s nami, takže tie otázky sme im mohli klásť doslova kedykoľvek. No ja som si tie vaše otázky spísal, bolo ich neúrekom, takže vám ich idem postupne všetky zodpovedať. Pomedzi to vám tu hodím nejaké obrázky z tohto testovania. Poďme teda na to. Vaše otázky som teda postupne pohľadal na Motorajde, na YouTube, pohľadal som aj na Facebooku, aj na Instagrame. Niektorí ste sa pýtali vlastne rovnaké otázky, tie som spojil do jedného. Dúfam, že som teda na nikoho nezabudol a že žiadnu otázku som neprehliadol. Ja som si to celé tie dni priebežne pozeral a ako som vravel, pýtal som sa. Toto video bude viacej také ukecané, takže potom ho dáme aj vo verzii podcastu. No a poďme rovno na tie vaše otázky. Začínam hneď takou otázkou, ktorá bola fakt veľmi častá. Kto dizajnoval svetlo, prečo nie je asymetrické a prečo je práve takéto? Toto zaujímalo aj mňa a ten príbeh za tým bol celkom jednoduchý. Tí konštruktéri vlastne mi povedali, že snažili sa urobiť celú motorku čo najkompaktnejšiu, čo najmenšiu a padlo vlastne rozhodnutie aj na kompaktný svetlomet. Chceli využiť technológiu Matrix LED, to znamená, že sú tam usporiadané vo forme takej matice množstvo lediek a s nimi potom sa dá vlastne čarovať s tým samotným lúčom. Rozhodli sa pre jednošošovkové svetlo, ktoré v sebe schováva ako diaľkové, tak aj stretávačku a tým pádom bolo jasné, že to bude malá, kompaktná, svetelná jednotka a jedna šošovka. No a potom bolo treba vymyslieť, ako okolo nej umiestniť nejaké to denné svietenie a tie ďalšie ledky mali viacero možností a nakoniec vybrali teda takýto formát tvaru písmena X. A keď si všimnete aj svetlo na poslednom GS, tak aj tam taký náznak písmena X už bol na tej poslednej 1250, takže je tam aj nejaká tá kontinuita. Takýmto spôsobom je to svetlo vybavené. Ideme na ďalšiu otázku. Kolega sa pýta, či bude v menu v češtine alebo slovenčine. Túto otázku som im takisto položil. Prvá odpoveď bola, že sa mám ísť pozrieť teda do motorky, aké tam jazyky sú, že ich je tam veľmi veľa. Ja som si ich preklikal. Výsledok bol taký, že ten zoznam tých jazykov je taký istý, ako bol pri 1250. Slovenčinu a češtinu som tam teda nenašiel. Túto otázku som im dal. Oni vlastne, tá odpoveď teda bola, že musia sa na to pozrieť, zvážiť to, tú prístrojovku vlastne im dodáva subdodávateľ, či tam je ešte miesto, nejaká pamäť na nahranie ďalších jazykov, alebo ako to funguje, či by museli urobiť viacero verzií softverov, napríklad pre východnú Európu s inou sadou jazykov, ako pre západnú a podobne, inak bola tam kadejaká čínština a takéto jazyky, takže bol tam pokrytý fakt akože celý svet, ale teda nie všetky jazyky. Takže skončilo to tým, že odpoveď na túto vašu otázku momentálne je, že nie. A zároveň to bola taká odpoveď, že pozrú sa na to, čo to presne znamená, vám neviem povedať. Teoreticky možno do budúcnosti vo forme nejakého updateu by to mohlo pribudnúť. Ideme na ďalšiu otázku. Má konečne podsvietené tlačidlo na riadidlách, takže najprv som si nebol celkom istý, pretože sme jazdili cez deň. Následne som sa teda na to pozrel bližšie a teda podsvietenie stále nemá. Na toto bola tiež taká odpoveď, že na mňa pozeral, že čo sa vlastne pýtam a že či to vôbec je akože treba a tak. No, ja som povedal, že proste je to prémiový bike a ľudia sa na to pýtajú. Tak si to zasa zapísal, odložil, že akože good point. Takže momentálne nemá a ako keby ani o tom neuvažovali zatiaľ. Či budú do budúcna, uvidíme. Ideme na ďalšiu otázku. Prevodovka je pod motorom, to si priam koleduje o pázvuky a hučanie. No, kto vie, ako bol predchádzajúci motor urobený, tam to bolo tiež celkom zaujímavé, cez takú dvojitú dutú hriadeľ sa ten krútiaci moment vlastne z kľukovky posielal najprv dopredu do spojky a potom v tej istej hriadeli vnútri v dutine vlastne zo spojky späť na prevodovku, ktorá bola za motorom. Takže tiež to bolo pomerne komplikované, proste ten prenos toho krútiaceho momentu, takže fungovalo to tu na, to ide vlastne z kľukovky len jedným takým prevodom o stupeň nižšie a tak
stadiaľ vlastne tam je priamo prevodovka, priamo pod tým motorom. Pod tým motorom je aj olejovávania a tá prevodovka je vedľa nej. Je to veľmi dobré a kompaktne urobené. Nakoniec mohli ste to vidieť v tom mojom krátkom videjku na YouTube minútovom o motore. Tam bol motor v reze, čo som sa veľmi tešil a tam to bolo krásne vidieť. Čiže pazvuky a hučanie, nič také som nespozeral, nič také absolútne sa nekoná. Je to úplne bez problémov. Ďalšia otázka je trošku vtipná. Chutí na tom káva viac ako na predošlom modeli? Čo vám poviem, mali sme jeden alebo dve kafy stop zastávky počas dňa a káva mi chutila veľmi dobre v Španielsku. Myslím, že viacej ako od motorky to závisí od lokality, bola vynikajúca, takže asi toto konkrétne nebude dôvod na výmenu motorky. Mne to príde ako 800, taková malinká. Áno, to ste tiež takisto písali viacerí, obzvlášť niečo v podobnom štýle. A áno, tá motorka, keď neprídete do novej GSO, je takéto menšie. Ono veľmi záleží aj v ktorej je tej verzii. Ako viete, predstavili hneď také 4, také pripravené, ale treba povedať, že aj tú základnú bielu si viete vlastne všetkými doplnkami vlastne upraviť. Aj smerom k trofine, aj smerom k tej úplne cestovateľskej tramuntáne a podobne. Takže oni sa vlastne nám hovorili o tom, že robili tú motorku strašne modulárnu. Tam je krátky zadný podsedlový rám vo verzii trofy s takým minimalistickým úplne len držiakom, ani to nie je nosič. Čiže športový a nízke sedlo, športové, v jednej rovine a tak ďalej. A dá sa to vlastne prekonfigurovať až na to, že sa tam dozadu domontuje veľký nosič na top case, ďalšie nosiče na bočné kufre, majú k tomu nové tie vario kufre a mnoho, mnoho doplnkov. Takisto predné plexy môže byť úplne minimalistické, ktoré sa takou páčkou prehadzuje hore-dole. To je presne zasa ten trofý prípad. Alebo ďalšie plexy s takými čiernymi deflektormi, ktoré som nazval slonie uši. Ďalšie bočné priesvitné deflektory, ktoré ďalším spôsobom vlastne menia celý ten vzhľad a dizajn tej motorky a keď si dáte vedľa seba takú tú najštihlejšiu, najmenšiu a tú najväčšiu, tak to naozaj vyzerá jak dve motorky. Čiže v tomto smere to urobili tak, že si každý môže vyskladať to GSO ako ho chce, ale áno, aj vďaka tomu kompaktnému motoru je kratšia, je ako keby menšia na prvý pohľad, strašne dobre sadne do ruky, veľmi dobre sa dvíha, aj čo sa týka hmotnosti z bočáku a je, mal som na nej teda áno, pocit o číslo menšej motorky, čo ja rozhodne považujem teda za prínos. Ideme na ďalšiu otázku. Viac info o Adventure verzii, vraj bude 1400, takisto veľa týchto otázok bolo. No, na toto, nech sa opýtate tam konštruktorov bereme a na akýkoľvek model, tak iba nahodia grimasu a tvária sa, že oni nič. Nemôžu povedať absolútne nič, nepovedia absolútne nič nepustia. Či bude 1400 a aká bude, nevieme. Neviem vám to potvrdiť, nepovedia, nepustia žilov nič. My sme im aj hovorili, že perfektne že sa tešíme, ako tento motor bude jazdiť v R-ku alebo v RS-u na háči. To musí byť paráda. No ale k tomu Adventure teda oficiálne povedali nič. Ja si myslím, že Adventure by 1400 nepotreboval, tento motor ide úplne famózne. Na druhej strane, keby ho tam dali, čo určite obnáša ďalšie legislatívne veci a nutnosť vyrábať ďalšiu verziu motora, tak by to bolo určite dobré. A myslím si, že ju robia mega veľkú, ale fakt, že veľkú tú Adventuru. Zasa, aby to tak pasovalo. Tam vyslovene zákazníci si to pýtajú. A takisto mnohí veľkí chlapí, ktorí jazdia, tak na bežnej GS-e vyzerajú, povedal by som, jak na áno, malej motorke, keďže sa ešte trošku skompaktnila. Takže si myslím, že tá Adventura bude mega a myslím si, že do roka, do dňa ju tu máme. Ale teda nič z toho není potvrdené. Ako vyzerá zadný rám? Je to pevné, vydrží to niečo? No to je presne otázka, ktorú som mal aj ja ešte predtým, než mi ju niekto z vás položil, tak som celú prvú večeru, okrem iných vecí, riešil s jedným z konštruktorov, ktorý sedel teda vedľa mňa práve toto. Hovoril mi vlastne o tom spôsobe, ja som sám hovoril, že by sa mi tam viacej páčil trubkový, pekný, priehradový rám, že to GSO je predsa len taká technická motorka, taká, ktorá má veľa vydržať a tak ďalej. A že ten hliník proste mám pocit, že v istom bode nevie proste preprúžiť a praskne. Tvrdili, že mali rôzne proste návrhy, rozhodli sa pre hliník, že to majú brutálne otestované, všetky možné drobné pády, s batožinou, preťažené, všeličo možné a že proste nehrozí, že to teda nám praskne. Ostáva mi len veriť, že by si takýto fail teda nepustili, aby to bolo nejaké úplne, že krehké. Stále to, ten rám dáva taký strašne štihlý vzhľad tomu zadku toho GS-a.
mne to takto viacej by pasovalo fakt na nejakého toho hnáča alebo tak, ale dali to tam, tvrdia, že to vydrží strašne veľa, tak momentálne musíme len im veriť a za rok, za dva sa teda uvidí. Či sa oplatí vymeniť 2021 GS za 1300 alebo radšej F900 GS? No to je veľmi komplikovaná otázka. F900 GS vyzerá ináč parádne, to som hneď hovoril, vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo. Tu by som úplne jasne odpovedal, že ak chceš jazdiť offroad a chceš si fakt užiť aj nejakú rýchlu športovejšiu jazdu v teréne, tak určite, určite 900 bude lepšia voľba, či už voči 2021 alebo aj 1300 novej. Tam to vyzerá nádejne, aj s tým podvozkom ešte som to teda nejazdil, takže čisto tak v takej teoretickej rovine. Ľahšie a hlavne lepší podvozok, upside down vidlica do terénu, ideálna kombinácia. No a či sa oplatí vymeniť 2021 za 1300? No, stále je to GSO, stále je to veľmi, veľmi podobné. Myslím, že ľudia to budú chcieť meniť, bude sa im to páčiť, je tam kopu technických a iných vychytávok. Motor, ktorý je zasa o hodný kus lepší, stále dobrý ťahun na spodku, to nikomu nebude chýbať. Stále je to taký boxer, ako poznáme a aký ho máme radi. Na druhej strane športovejší, točivejší, hladnejší po otáčkach a oveľa lepšie konkurujúci niektorým iným 150-160 koňovým konkurentom s mohutným kručiakom. Takže ja si myslím, že tí ľudia to budú chcieť vymeniť. Stále je to GSO také podobné, ako bolo, ale vo všetkých smeroch trošku lepšie. Tu sa vrátim ešte k jednej otázke. Či už spravili viac pre jazdca, či je cítiť, čo sa pod kolesami deje, alebo je to prehnane dokonalé. Toto je taká tiež častá otázka niektorých ľudí, ktorí napríklad GSO aj mali a jazdili na ňom veľa rokov a potom možno presedlali na nejakú inú motorku. Tu musím povedať, že je to dokonalé, tak ako GSA vždy bola a tá nemecká dokonalosť sa tam nejako snúbi. Ten podvozok je stále telelever, palalever, aj keď je nejaký vylepšený ten telelever tým uchytom riadidiel a tak ďalej. Nespozoroval som žiaden výrazný rozdiel. Podvozok sa mi zdá lepší, hlavne čo sa týka teda samotných pružín a tlmičov. Je oveľa tvrdší, je taký športovejší a hlavne aj v tom menu, jak sa dá ponastavovať plus 2 a minus 2, každý jeden ten režim toho podvozku, tak sa dá naozaj posunúť aj od do komfortná, aj do športová. Vlastne už môžete mať len GSO s elektronickým podvozkom, takže v tomto smere podvozok je lepší, ale stále je to to isté GSO. Keď niekto vraví, že je nudné pre ňoho, keď niekto vraví, že je príliš dokonalé, naozaj to jazdí ako po koľajnici z toho podvozku, ani pri tom brzdení a podobne necítite toľko tej spätnej odozvy ako na iných, povedal by som, živších motorkách. Motor môžete potočiť ako chcete a on furt pôjde a podobné vecičky. Ak toto pre niekoho znamená, že to je nudné, tak potom ostávame pri tom. My sme sa rozhodne teda nenudili a musím povedať, že sme si jazdu užili. Ale je to teda GSO podobné, aké bolo. Ideme na ďalšiu otázku, číslo 11. Aká silná je aretácia zadného sedadla? Tam som to ukazoval v tom videu, možno to nebolo dosť jasné. S tým to sedadlo je aretované, tými pružinami pritlačené smerom dole a jazdec, ten spolujazdec na ňom ešte aj sedí. Není možné, aby sa pohlo dopredu alebo dozadu nejako nechcene. Hej. Práve na to, aby ste ho zmenili, tú jeho polohu treba pridvihnúť, prekonať odpor tých pružín, posunúť do inej polohy a pustiť. A tam je zasa fixnuté. Tie polohy toho zadného sedadla, predozadný posun sú dve. Funguje to bez problémov, je to ináč perfektná vychytávka, vynikajúco vymyslené. Je silná, nedá sa s tým hýbať. Ďalšia otázka ešte k svetlu, či Matrix LED svetlomet vyrezáva auta. Auta nevyrezáva, pokiaľ si kúpite ten Matrix LED, to ich svetlo Pro, v tom Pro prevedení, tak má funkciu vlastne toho, že mení ten tvar toho svetelného lúča, povedzme, že teda zákrutové svietenie, že lepšie teda tvaruje tvar lúča, pokiaľ jazdíte v zákrutách, čiže náklonovo citlivé. A tam sa vlastne využíva tá Matrix LED technológia. Zadok, čo sa týka ochrany pred vodou a blatom, áno, ten zadok je strašne štihlý, to je vidno, to každého hneď napadne. Je treba povedať, že na toto mysleli a dali si na tom záležať. Za zadné koleso dali takéto bočné lízatko, plastové, ako malo GS vždy, ale teraz je premakané tak, že ako tam daň ho zadné koleso hádže strechu, tú vodu striekajúcu, tak v tom blatníku je taká zarážka, ktorá tú vodu zadrží a to, tá samotný blatník je vnútri dutý a tá voda steká tou dutinou a vyteká potom dozadu za kolesom. Takže samozrejme nemám to otestované,
Samozrejme sme nejazdili v daždi alebo cez nejaké mláky, takže to neviem 100% povedať, ani som nemal spolujazdca za sebou. To sa počas takéhoto testovania nedá vyskúšať, ale tvrdia, že to vymakali a že to bude fungovať vynikajúco, takže keď budete pri tom, kde si to všimnite, naozaj je to duté a sú tam vlastne kanáliky, ktoré tú vodu odvedú preč, takže uvidíme, ako sa im to podarilo. Ďalšia otázka. Zdá sa mi, že zmizli tlačítka, bude treba na aktiváciu funkcií viac blúdiť v menu. Tuto to vymysleli tiež parádne, pridali teda tlačítko, pridali vedľa toho menu ovládača, ktorý bol na všetkých motorkách doteraz, ktorý sa hýbal hore-dole, tak vedľa pridali ďalšie tlačítko, ktoré má iba šipky hore-dole, vyzerá veľmi rovnako. A z hora, tiež na tom ľavom riaditku je taký multi-menu ovládač a ním sa vlastne dajú prepínať rôzne funkcie, ktorým tá motorka je vybavená. A vlastne skočíte do toho menu, tým rollerom si vyberiete, že čo, pri niektorých motorkách tam máte až 7 vecí, máte vyhrievanie teda rukovetí alebo aj sedadla, máte tam nastavenie elektrické plexiskla, napríklad keď tá motorka to má nastavenie trakčnej kontroly, podvozka, dumping a podobné ďalšie veci, záleží teda od samotnej výbavy, takže týmto tlačítkom si vyberiete, stlačíte, rollerom si vyberiete, že čo chcete meniť, dáte šipku doprava. A potom kedykoľvek sa dotknete tej šipky hore alebo dole, tak už priamo meníte tú vec. Takže jednoduchým spôsobom si meníte, že čo, funkciu, čo ho budete ovládať a potom dedikovaným tlačítkom to meníte. Navyše to vymysleli aj tak, že je tam aj dlhé stlačenie tohto tlačítka a na to sa dá nastaviť tiež nejaká funkcia. Čiže napríklad tam mám nastavené, že si mením výšku plexi a na dlhé stlačenie si mením napríklad podvozok alebo trakčnú kontrolu. Takže chvíľku dlhšie to podržíte a môžete za jazdy veľmi rýchlo si aj trakčnú napríklad vypnúť. Takže nie, netreba viacej blúdiť v tom menu, inak to menu je veľmi podobné, Bavorák to má veľmi dobre spravené, čiže veľmi podobné aj predchádzajúcim verziám. 15. otázka. To nebude mať normál smerovky, iba tie v blastroch? Tu je zasa, áno, vec tej modularity. Ako ste si mohli všimnúť, smerovky sú v blastroch, ale verzie Trophy nemajú v blastroch smerovky, lebo samozrejme do terénu to nechcete pri hociakom páde si poškodiť smerovku. A vtedy sú smerovky vedľa svetla vpredu, klasické letkové, tak ako to mala GS doteraz. Takže zase je to na vás, čo sa vám páči, ako si to vyskladáte. Je tam tá možnosť tej kustomizácie. Takže odpoveď na túto otázku je nie. Nie len v blastroch, môžete si vybrať. Čo je zase za mňa super. Ak je prevodovka pod motorom, posunulo sa ťažisko hore? No, neposunulo, tak ako som hovoril. Tá prevodovka nejak netrčí z toho motora, keď si pozriete tú skriňu toho motora, aj to video, ako som mal, on není dole nejako hrubší alebo hlbší, ako bol predchádzajúci motor. Tá prevodovka je ako keby na jednom boku, na ľavej strane a na pravej strane je olejová vaňa. Takže to, čo predtým zaberala, povedzme, že celá olejová vaňa, teraz si to podelili medzi tú prevodovku. Fakt je to veľmi kompaktne, vynikajúco spravené. No a ideme na otázku číslo 16, ktorú som si zapísal ako poslednú. Skús zistiť, ako sa chová nové kované koleso pre terén. Či to vôbec cítiť rozdiel oproti vypletanému. Tak musím povedať, že toto koleso tam bolo, aj sme ho obzerali. Mali ho tam len vystavené, len na stojane, nebolo na žiadnej motorke. Pozerali sme na to, ten dizajn toho je fakt zaujímavý, je to tak špeciálne spravené. Veľmi ako keby nariedko a také tenké tie špice alebo lúče, teda správne, po správnosti lúče toho kolesa. Pozerali sme na seba, krútili obočím. Môže to byť naozaj veľmi pevné a môže to byť odolné v teréne. Predpokladám, že to majú vyskúšané. Nepovedali nám o tom nič bližšie. Nemali sme možnosť to ani vyskúšať, ani nič také, takže takú odbornú odpoveď vám na tom nedám, iba to, čo tvrdia, že áno, toto koleso je príplatkové pre nejakých ľudí, ktorým sa páči ten ich dizajn a chcú jazdiť aj v teréne a nechcú mať teda vypletané, tak je to proste dobrá voľba a oni stoja za tým, že to je dobré a pevné. Takže zasa sa ukáže a my sme teda možnosť vyskúšať to nemali. Ja som vždycky preferoval a do terénu vlastne som bral, že vypletané kolesa sú dobré aj kvôli ich pružnosti. Je treba povedať, že práve tieto kolesa, ktoré sú na týchto GS-ách, zase až tak veľmi pružné nie sú, pretože majú obrovské hrubé dráty a sú stavené na veľké, veľké zaťaženie. Takže komu sa toto kované koleso bude páčiť, ja neviem, koľko to bude stáť v cenníku a tak, tak si ho teda môže dať, asi to bude riadna palba, predpokladám. Musím povedať, že dizajnovo vyzerá, že je teda premakané.
je teda navrhované s tým, aby jazdilo v teréne, bude asi aj veľmi ľahučké a bude to zaujímavé mať motorku niečím takýmto vybavenú. Toľko teda odo mňa, máme to skoro 20 minút, takže dúfam, že som zodpovedal všetky vaše otázky. Samozrejme, bude aj kompletné videotest, hneď ako mi prídu všetky materiály, fotky a videá z nášho jazdenia. Tak ako vždycky, ďakujem vám za to, že sledujete Motorrad.sk, že ste mi poposielali tieto otázky vaše na Motorrad, na YouTube a aj na tie sociálne siete. A vďaka tomu som vám mohol priniesť toto video alebo tento pokec. No a ako vždycky môžete sa tešiť aj na kompletný test, ktorý skúsim v čo najkračšej dobe teda spracovať, kde už budú teda aj jazdné zábery a všetko, čo s tým súvisí. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne a vidíme sa na cestách. Čauko!